Na čo nám je Európska únia? Už mesiac jazdím na novom elektrickom autobuse. Je to nielen ekologické, ale aj pohodlné. Pre mňa aj pre cestujúcich. Tešia sa najmä mamičky, ktorým sa ľahšie nastupuje s kočíkom. Aj vďaka eurofondom sa nakúpilo 68 elektrobusov a 46 regionálnych vlakov. Tým sa to však nekončí. Podporíme výstavbu viac ako 500 kilometrov nových ciest, železničných a električkových tratí, ale aj vodáckú a cykloturistickú infraštruktúru. Na to sú nám eurofondy. Spoločne budujeme lepšie Slovensko.